Poďme chlapci ešte v záverečných sekundách. Vondra. Petrankov čakal úplne voľný Višňovský. Vondra prepásol tu možnosť záver. Strieľajme, lebo už bude koniec. Gól! Gól! Poslednú sekundu! Pokračuje naša presilová hra, ale už dlho trvať nebude. Milo. Hanzuš. Šatán. Gól! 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 2-2! Hurá! Alky. Vondra. Gól! Gól! To bol gól! Chlapci, posledné sekundy našej hry v oslabení a už je náš hráč na ľadovej ploche Orsák a môže ísť dopredu. Poľvado! Gól! Gól! 1-2! Vondra. Timpel. Vondra. Timpel. Timpel. Kde je gól? Kde je to gól? Ešte gól! Gól! Hurá! 2-2! Axelsson, pozor pred bránou! Ježiš! Toto bolo šťastie alebo umenie. Páni moji, klobúk dolu. Jan Lašák teraz chytil nemožné. Švédi už boli vo finále. Pálky bude tretím slovenským chlapcom z tej našej Janošikovskej družiny, ktorý pôjde na samostatný nájazd. Veľmi sa patrilo, aby niekto dal gól. A Žiko ho zatiaľ na šampionáte nedal. Dal teraz! Gól, gól, gól! Žiko, si najlepší! Lašák! Fantastický! Jano chytil aj štvrtý nájazd. Teraz ak dáme gól, postúpime do finále majstrovstiev sveta. Ešte raz. Teraz alebo niekdy Richard Lindner. Richard Lindner. Náš najproduktívnejší obranca. A rozbieha sa trenčiansky rodák. Ríško, nech ti to vyjde. Dáva gól! Sme vo finále! Sme vo finále! Rusko, Slovensko! Timpel. Višňovský. Gól! Gól! Výborný teraz Šatán. Timpel ešte. Ale Šatán si našiel na gól! Vondra gól! 2-0 Peťo Vondra, využívame prvú presilovú hru. Výborná! Gól! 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 Fantázia! Papi! Môžeš dopredu, Žigo, poď, lebo má Vondru! Žižka, gól! Dávame gól! Peter Vondra! Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie! Fantasticky sa to hovorí! Slovensko vyhralo vo finále 66 majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3.